Ahojte, vítam vás späť na mojom kanáli. Ak si došiel až sem, znamená to, že chceš študovať v zahraničí cez Erasmus, ale nevieš ako na to. V tomto videu ti to vysvetlím krok po kroku, od prihlášky až po návrat domov. Tak poďme na to. Každá univerzita otvorí výberové konanie zvyčajne raz ročne. Najčastejšie je to na jar. Už v tejto fáze je dobre vybrať si aspoň 3 možnosti, nie len jednu. Väčšina slovenských univerzít má svoj rozsiahly zoznam partnerských škôl. Univerzita Komenského, STUčka a ďalšie majú spolu stovky možností naprieč Európou. A tip navyše, vždy si prečítaj hodnotenia bývalých Erasmus študentov. Oni ti povedia úplnú pravdu o tom, čo ťa tam čaká. Ako prvé musíš na svojej fakulte navštíviť Erasmus koordinátora. Tam zistíš všetky potrebné informácie a podmienky o programe. Vyplníš si prihlášku, ktorá obsahuje motivačný list, študijný plán a výpis známok. Najväčší mýtus o tom, čo rozhoduje, či vás zoberú na Erasmus alebo nie, sú známky. Nie je to pravda. Výsledky sú zverejnené väčšinou do 2 alebo 4 týždňov. Môžete byť prijatí, neprijatí alebo náhradníci. Ak ste náhradníci, nezdávajte sa. Často veľa ľudí odstúpi a vy dostanete ich miesto. Ak vás prijali, gratulujem. Čaká vás ešte niekoľko povinností. Learning Agreement, čo znamená výber predmetov. Znie to síce ako názov tajného dokumentu z NASA, ale v skutočnosti je to jedna z najdôležitejších vecí, ktorú potrebuješ pred odchodom na Erasmus. Predstav si to ako oficiálny wishlist tvojich predmetov. Len namiesto prianí pre Ježiška ho posielaš svojej univerzite. Je to dokument, v ktorom si vyberáš, aké predmety budeš študovať v zahraničí a tvoje domovské aj hostiteľské univerzity ti ho musia schváliť. Inými slovami, je to zmluva medzi tebou a 2 školami, ktorá hovorí: áno, tento študent bude v zahraničí študovať tieto predmety a keď ich úspešne spraví doma, mu ich uznáme. Práve na uznanie predmetov si na Erasme treba dávať najväčší pozor, aby si sa po návrate nedozvedel, že si študoval 5 mesiacov históriu škandinávskej metalovej hudby a doma ti to neuznajú. S prihláškou a Learning Agreementom úzko súvisí aj výber krajiny. Keď sa rozhoduješ kam na Erasmus, prvé na čo sa musíš zamerať je, čo vlastne chceš študovať. Rôzne univerzity sú silné v rôznych oblastiach. Napríklad, ak sa chceš venovať ekonomike, možno budeš chcieť zamieriť do Škandinávie alebo Veľkej Británie. Ak ťa láka umenie alebo dizajn, Taliansko, Francúzsko alebo Španielsko sú perfektné voľby. A tip navyše? Najväčším Erasmus magnetom je Španielsko, Portugalsko, Taliansko a Holandsko. Najmenším Island a Lichtensteinsko. Ale keď sa tam niekto dostane, je to totálny jackpot. A teraz prichádzame k veľmi dôležitému faktoru, ktorý mnohí študenti často prehliadajú. Životné náklady. Určite, Erasmus je skvelá príležitosť, no môže to byť aj finančne náročné, najmä v krajinách ako Švédsko, Nórsko alebo Dánsko, kde sú životné náklady vyššie. Ak chceš ušetriť alebo si jednoducho užívať viac zážitkov za menej peňazí, pozri sa na krajiny v strednej a východnej Európe, ako sú Poľsko, Bulharsko alebo Chorvátsko. Tu môžeš za menej peňazí zažiť skvelé zážitky. A čo je na tom najlepšie? Erasmus ti poskytuje granty, ktoré ti môžu pokryť časť nákladov. Tento grant sa líši podľa krajiny a môže ti pomôcť uhradiť náklady na cestu, ubytovanie a bežný život. Ak si došiel až sem, znamená to, že sme takmer na konci. Čakajú ťa posledné kroky predtým, ako sa vydáš na svoju Erasmus cestu. Jedným z týchto krokov je poistenie. Erasmus si síce poskytuje niektoré formy ochrany, ale to, že máš dobré zdravotné poistenie, je absolútna nutnosť. Väčšina krajín v Európe bude od teba požadovať, aby si mal platné poistenie počas celého pobytu. Tu je jednoduchý tip. Predtým ako vyrazíš, zisti, čo ti ponúka tvoja domáca poisťovňa a či ťa kryje aj počas pobytu v zahraničí. Ak nie, môžeš si jednoducho kúpiť Erasmus poistenie. Ak ešte nemáš ubytovanie, je najvyšší čas to začať riešiť. Univerzity zvyčajne ponúkajú ubytovanie pre študentov, ale miesta môžu byť obmedzené, takže sa na to pozeraj včas. Skús sa skontaktovať s miestnym študentským centrom alebo si pozrieť rôzne študentské ubytovacie portály. Niektoré univerzity dokonca ponúkajú ubytovanie v študentských domoch. Posledný krok, ktorý ťa čaká, je booking leteniek. Skús si porovnať ceny cez rôzne stránky ako Skyscanner alebo Google Flights. Ak máš flexibilné dátumy, môžeš ušetriť ešte viac. A nezabudni na to, že ceny leteniek môžu byť dosť rozdielne v závislosti od sezóny, takže čím skôr, tým lepšie. Ak máte ďalšie otázky o Erasme, napíšte mi ich dole do komentára. V ďalšom videu sa pozrieme na výšky grantov v daných krajinách a pozrieme sa na to, koľko vás takýto Erasmus bude stáť. Nezabudni dať like a odber.